Chcete si aj vy postaviť základovú dosku na rodinnom svojpomocne a neviete ako? Pozrite si postup jej výstavy krok po kroku tak, že ju nakoniec hravo zvládnete postaviť aj vy sami. Volám sa Miroslav Meňhart a už viac ako 16 rokov úspešne pomáham svojim klientom pri hľadaní a budovaní ich nového domova rýchlo, výhodne a profesionálne. A rád pomôžem aj vám. Geodet vám vymeria a umiestni stavbu domu na pozemok podľa projektovej dokumentácie a označí jednotlivé body geodepickými kolíkmi. Medzi kolíkmi si natiahnete špagát a podľa neho si vápnom vyznačte základové pásy v šírke podľa projektovej dokumentácie. Vykopte základy domu do nemrznúcej hĺbky a šírky podľa projektovej dokumentácie. V našom prípade je to do hĺbky 90 cm a šírky 60 cm. Vykopanú zeminu umiestnite do takej vzdialenosti od základov, aby vám neprekážala pri ďalších stavebných prácach. Ak sa vám vykopanie základov zdá namáhavé a časovo náročné, tak si nechajte základy domu promptne vykopať minibagrom nami. Vysypte dno základových pásov štrkom do výšky 10 cm, zhutnite štrk vibračnou doskou a položte bleskot vody. Základové pásy vylejte betónom 25 až 40 cm pod úroveň terénu tak, aby mali hrúbku minimálne 50 cm, čím zabezpečíte ich dostatočnú únosnosť. Zalejte do nich aj zísle výstuže z betonárskej ocele. Môžete použiť niekoľko spôsobov debnenia základov. My sme tentoraz použili debnenie debniacimi tvárnicami v dvoch vrstvách nad sebou tak, že sme ich vzájomne previazali. Debniace tvárnice zalejte betónom do výšky 10 cm od povrchu, aby zostalo dostatok miesta na ich previazanie s betónom samotnej základovej dosky. Z povrchu tvárnic odstráňte prebytočný betón. Rozvrste hlinu zo základov do roviny, navezte štrk do príslušnej výšky a zhutnite vibračnou doskou. Vyriďte ich do podložia podľa výkresovej dokumentácie, položte a zapustite vodorovné rozvody kanalizácie. Z niekoľkých spôsobov debnenia sme tentoraz použili debnenie perimetrom, ktorý zároveň slúži ako polystyrén aj na zateplenie základovej dosky. Perimeter upevníme do roviny základovej dosky kotvami do debniacich tvárnic a olepíme sieťkou. Po celej ploche základovej dosky položte betonárskú oceľ, kary siete tak, aby sa spoje prekrývali dvoma okami. Tak zabezpečíte vystúženie celej základovej dosky. Základovú dosku vylejte betónom primeranej hustoty, aby zatieklo všade tam, kam má. Betón uhladte do roviny a výšky podľa nivelizačného prístroja. Hotovú základovú dosku opakovane polievajte, aby vám nepopraskala. Chcete si nechať vykopať len základy? Alebo postaviť základovú dosku na kľúč? V každom prípade mi zavolajte na toto telefónne číslo a dohodnite si nezáväznú konzultáciu ešte dnes.